patrzyłem jak ostatnio jest ich. Gdzie cazuj kurwa? Tu sajdzie na ranki teraz. Ty byczu mnie! Nie chodź tam! Nie wiem chodzi koko! Przez okno! Do Krista picie! Ty si skurvený had, Peter, do piče, ja ťa zajebem, ja ti zlomím nohy, ruky, všetko. Dal som space! Ja už zase počujem vedľa seba. Skurvená piča, tunelárska, normálne zlomil by som jej nos, skurve. Cez okno! Ty kokso, tam má normálne boky väčšie, jak ja budúcnosť. No, takže tak. Zelená je tráva, tvoj tatko je kar. Zarina kasír. Štietka. Chodci, ale extrémne snaženie dneska. Ideme do fialových rámkov. Preto som si dal fialový toolbox, brand new part, wire spool a white part, ako offering. Čo ja dám za offering taký? No už nedáme nič. Ale mám tam čosi. Ja tiež tam mám štiestičko. Že to pomôže? Nie. To je boh šťastia, že no? A to je ako keď dáš ho, nevieš, do... Jak sa to volá, do piče, tá píčovina na námestí, čo tam je voda. Čo tam tak tečí a strieka. Fontána. No, tak. Tak to štiestičko to máš, ako keď hodíš minc toto. To ste videli, že v Žiline ako sa odtiaľ ukradli defibrilátor, jak sa to volá? Defibrilátor. No toto, defibrilátor. To vážne? No, čo máš normálne na verejnosti, tak keď niekto má... Hej, viem. Tak budú sa doma uživovať. A rovno nad tým je kamera, vieš? Úlet. Táto mapa je úlet. Táto mapa je taká ťažená. Žiadne? Žiadne? Nič? Ty si so mnou? Kto toto? Ferislav, hej. Nie. To čo je za zvuk? To je tá tvoja, čo si si včera kúpil, mama. Jaj. Diecko z manku. Sink? Už ho tu počujem, už valí. Ale aspoň viem, ako proti nemu hrať. Jak rýchlo upravujeme? Ja, je to Petrik má perk. Ja mám perk a ešte toolbox. S toolboxom? Míňaš už teraz? Však vidíme na výhru. Tak to je jedno, že to použiješ teraz. Ja som nemal ani jeden skill check. Lebo si nemal carry, vieš? Má tu takto bednička? Boha, Petr, našiel si? Ja mne to tu tiež tam bliká, ale ako... Ja nemám ten perk už. Bude na nešom poschodí, takže? Jeden. Oho, červená mapa, štiestičko sa oplatilo. Čakaj, idem potom chalani skovi. Počkaj, kde sú skovi? Tu sú není skovi? Naháňam sa s tým malým deckom. Všetko pekné, len ja neviem, kde sú skovi. No nič, miniem si balance, sral ho pes. Body sú body. Zabil som to disko. No tak to je v kurve, ona je tu hneď. Jak to, že ona môže byť takto blízko háku? Ja som nemohol byť. Ať si pepega. To ti nevíde, braško. Dobre, slepá je, slepá je. Na tom najvyššom poschodí není nič. Není slepá, dobre. Ale tri geny sú vedľa seba, ako je ten týpek náš. Tak to je haus. Ti viem, ja som prešiel polku poschodia, zo nie je nič. Štyri geny sú na spodnom poschodí. A ešte je šanca, že bude nejaký na námestí. A ona má aj ruin. No, to ona bude mať dobrý build. No všetká sa na spodnom poschodí. Tá naša, hodil som našu a ona sa začala healovať hneď pod tým punktom. A veľa najebla. Nie,
Mne tu fut, ja neznášam tieto poschodové mapy. Ona má ten ony vlastne, však ona už nemá. Hej. Mne toto stále cinká, to musí byť na spodnom poschodí všetko. Mne to fut niečo cinká, ale nič tu nie je. Nejdeš rovno ku mne, ty si mňa. Tak ďal. Je pri mne, tak nie? Mne tiež je pri mne, ako keby to bol meter. Prečo mám ja posest? Vypustila decku. Včera z tvojho strebu ten vachrák vyzeral slabšie. Ja som nemal žiadne perky, Peter. Ako práve, že ja som sa držal dobre ako kolo, pretože... Hlavne kvôli tomu, že som hral proti Navalencom. Hej, kde hore? Na hornom poschodí úplne? Hej. Dobre, idem vedieť. Tude sa s ňom naháňam. Hej, hej. Hneď vedľa mám taký spravený gen na... Tak ja vonku opravujem. No, tak... vonku som akurát skočil. Tak ja idem k tebe, Peter. Išiel k tebe, sa mi zdá. Nech ho tam Jakub. Nejdem, tu je gen, chytím ho. Poď sem v Rysvaldu, spávajme na tento gen. Hej, hej. Tak nespravíme možno, že? Nice. Naháňam sa stále. Hej, valíme to. Videl si ťa sme, tak skús tu neísť. Hej. A ja, ten hex by sa zvyšil. Ja to vnupujem. Nice! To počúvaj ma, zase! Meter som bol od okna. To je neskutočné. Beriem ma. Dobre. Viete čo, opak... Ja popravte aspoň jeden gen, ešte kýbo. Bere ťa, alebo nebere ťa? Bere, ale neviem, ale prejsť sa z dvore. Ja opravujem na dvori, Rysal. Či bereš hook? Dobre. Zhodil som jeden. Zime. Jedem za tebou. Zdiehal som. Nice. No, skúsme opraviť tento genik. Jebom. Ste vonku, hej? Hej, na dvori sme. Ešte jeden som videl tam, kde sme pravili predtým. Vieš, kde Petra sa klapí? Hej, viem, tam bol kúsok jeden. Ja som tiež tam videl. A ak tak môžeme ísť na druhé poschodie, tam som mal jeden rozrobený. Ale ten už bude na nule, no. Hej, ale bola to creepy. To už potom budeme riešiť, hlavne aby neboli vedľa seba, čo sme sa vyhli, keď sme opravili tieto geny. Ale dobre. Ide po mňa. Detko žije. Dobre, parádička. Ježi. To je pohode, aj tak si sme to upravili. Ona ma zavesí, ale upravte kľudne ten posledný gen, to bola pecka. Kľudne, keby som nezadnikoval. Tu bol, že? Hej. Hra za decku. Asi nie, nehra. Ešte nehra za decku. Kempy ma, ale že doslova. Ona sa len zdiali a vypustí decko, isto? Nie, od decku ma je pustené. Ona čupí 2 metra odo mňa. Metra odo mňa čupí, bez srandy. Aj. Na pierogu. Mhm. Dobre, tak chytíme ten druhý nich. Na pohoda. Máme ho na polovičke, fajne. A vidím tu aj hex, sa mi zdá už. Hej, predo mnou je hex. Hex? Sem vidíš, keď sa pozrieš smerom na Petríka. To vážne. FPS-ka. Ide po vás. Ide rovno k vám. Zde to má, nie. Pohoda, opravuj. Ja ho jak tak vezmem. Už tam ide. FPS-ka trblí, to sa nedalo. Čo robí? Zala decka. Hej. Ty choď, poď ho, ja počkám. Chcem obísť? Ona ho vyslovene čupí, počúvaj. Tak dajte bránu, 9. Ide po tebe? Nejde. Nezhodím Petra. Má noet tá štetka.
Dobre, teraz choď po ňoho, jak môžeš. Oh, dáva ti kedy. Tam je Hex, ja som ho videl. Toto dole je Hex? Hej. Tak to je potom ten Noé, toho skúste zhodiť, ak tak. A jeden som videl jeho rejnač. No ale to je ten Ruin. Lebo hej, Noé sa jedal len teraz. Čupí ma. Tak ona, no na... Tak zhoďte ten Noé a potom chodte po mňa. Tak, okej, idem si. Dávam bránu 9-9. Čupí ma surovo. Takže pohodička, fungujte. Ďalšie, že ono je tom. Jebni ho, normálne, ona čupí. Halu, že ja sa nevidím, ha všetko. Vidíš, ona tiež vidí teba. Tu sa tako pejtiť, sa na teba pozera, ja dávam dolu ten totem. No, ja už mám mikačko. Sa rovno skúsim mole zhodiť, či náhodou. A ja. No, nabehnite sem, chlapci, ak môžete. Ide po mne, Domino. Nejde. Ale nedajte na ráno. Poď, Berho. Ne. To ryti, ober ho. A ja som na jekačku, takže pohoda. Utekajte. To je... Utekajte na brána, na 9-9, bere ma. To na, pohoda. Aha, tamta, viem. Tak. Ok, zabíja ma. Tak, bežme. To už nevymyslíme nič. A to čo si cinkám? Hej, vidím ho. Dosť pomalý Crimson, tento za mi príde. Už tu je. Chceš ešte nabrať body? Nechcem, popravde. Utekajte, lebo keď vás hitnú, tak nebudete môcť prejsť potom, či taký niečo. To máš pravdu, Peter, ale my sme hitnutí, takže by nás zložilo na zem, takže by sme mohli utiec. Mm-hmm. Ale nice. To je fakt escape, čo znamená. 18, len! A to mne dalo ani paličku, táto hra. No to je dosť taká bieda, ako ináč. Ako WTF? Ako ty si čo robil, hovoru? Tak, to je úlet. Pome, ešte jedna dobrá hra, som 9 a potom ešte 5 dobrých hier a budem 8 a relax. A absolútny relax. Čo si taký pozitívny, Jakub? Mne sa to tiež nezdá. Však veď, teraz idem onej. 8 rank získať dneska, som sa rozhodol. A pohoda, chápeš? Miss Serena. Real grill? Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Zase sa neotočí tá mica, ja už to vidím. A dobre. Bo aj Jakub si myslí, že je profesionál. To si dostali taký veľmi rare referring, že ste si dali Vardu? Ja som si nedal Vardu. Ja nikdy nedám tie najdrahšie, kým neviem čo to je. Hneď som pri gene. Milan Estate. Ja som tež hneď pri gene. Ja tiež. A nikdy nie so mnou? Ani so mnou. No tak som do tri geny hneď. Alebo... nebudu. Opravujte, no už hoci, to mám pri sebe našu grill. On je pri mne, ten vrah. Kto to je? Neviem. Preháňaj. Behač. Aj skurvenec ma zočil. Zočil. Furt kruží kolo mňa. To je hajzel, čo? To mu ver. Pohoda, my dáme gen. No, aj dva. To je taký genik, že úplne prvú mapy, to je škoda mi teraz míňať. No. Nejaký rýchly, ale. Fakt jeden skillček som dostal. Nenechám sa bejtiť. To je ono. Furt za nájom, chlapci, furt. Tak sme furt. Ja vás aj vidím, ak som na ne. Ale začal som tu totemík, aj som ho našiel. Dobre, valím, stále valím.
Se mi mohla byť paletka niekde. Pevne v to verím a dúfam. Není tu! Kurva! Som piči, som v kurve vyjebanej, tu proste nie sú palety na tejto mape nikde. Som pri takom kopčaku, hej, alebo gen, takže tu nechaj. A ty Petrik, ty On myslel, ešte to je pepegáš. Počkaj, to znamená proti tomu trashu? Proti behačovi, hej. Petrik, ty robíš... AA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 A
No, som tu 10 opravovali. Niekto. Zatiaľ ma čupí. Ale už sa vybral dopreč. Už odišiel. Sa vybral na že smer, no tam je ten problém. Hej. A čo robí ten jeden, čo je strel nikde? To je náš? Či to je niekto z vás? Ne. To je náš. No, ja sa s ním domnal. Jak sa to tak dá nazvať? No jebe, Jakuba môžeš zobrať. No čo, ako sa ti vysí? Diť sa zuj, kurva! Tu sa ide na ranky teraz! To sú vážne hry. Tak poď sem, tak vyťahil. Išiel za vami, išiel za vami. Dobre, beriem ho na seba, beriem ho na seba. On nepôjde za teba. Čo za Jakubom? No? Aj, hej, ale už je vgadný. Piču zviebaný. Či ma hľadá takto? Ale už ma videl. Ale ešte sa zaujíš. Nevidel, on pôjde po mne. Prišiel po mne ma zarezať. Ja robím ten genik. Či čo, mám prísť po teba? Zatiaľ je to tu také zaujímavé. Petrik, ty si kde? Poď, Peter, to stihneš. Ty prečo mňa? Vďalej kurva vyjebaná! A zase ma bere! Toto je čo za pičusa vyjebaného skurvenca? Toto je skurvený pičus, vyjebaný skurvený had, by som mu zlomil nos, ty koko, do nohy k tomu. A ruky v lakťoch, ty koko, normálne retard, chápeš? Zdvihnem na chodivé. Kde sú všetky palety, Jakub? Ja som zhodil kurva jednu, Peter, vieš, lebo tu žiadne nikde inde neboli. Takže to ako drž piču, on ide rovno po mne. Nechoď tam! Jebem ho, ty koko! Cez okno! Do Krista piče! To kde kurva sme to piče kurve vyjebanej? No ty ideš do podzemia to. Nejdem zdochnúť! To je normálne neskutočné do piče, takýto tunelár to som nezažil. Ešte keby tá hra aspoň fungovala do piče. On tu ide. To nepriebanec, skurvený. Chápeš? Beriem ma. To je asi ambiciózne, Peterči. Škoda. Trošku som nedomyslel, že nie som hnutý, ne? Som myslel, že som. Zvládneš to, ale budem skúšať šancu. Skúša šancu, čo si? Bohužiaľ. A moja je tu podobno isto hilnutá. Ja som mŕtvy. Bež, Peter. Ju by si mal. Ide po tebe. Ide po tebe, je za tebou hneď. Už ide po nej.
Máš borovec. To bolo výborné. No, prežili sme nemožné. Na chvíľku, ja skápem. Testomy sa nedajú obchádzať. Kokos, keby bol toto človek normálne, kde, že ja viem, kde píva, tak ho zajebem. No tomu ver. Toto bol taký skurvenec. Ale ešte... To... Nie... To a... Čo? To bolo ambiciozné. Aj no, to bolo. Ja keď ja mám elite, ale nemám to tu čas, cez čo ono. Čo mám sa. To našiel si veci, ale nepôjde čo. No, no, napravuje no. Asi, no, asi je to ide no. Pome teraz! No, no, všetko také asistenčné perky. Kaž. No ani moc nie. Adrenalin je píčovina, spajnčov je píčovina. Zadávať hoky mohla, ako. No. A GG. To by sa bilo, búchalo, vrieskalo. Čo ti je? To bol čistý pičus, ešte že ma tá hra vyjebala do ryti, tak to ja mám dosť. To keď sa takto dva faktory nové skombinujú, tak to mňa ide roztrhnúť. Ale ako mne vedel, mal vrany alebo čo? Hneď ho idem dopičovať toho pičusa vyjebaného skurvenca. Ale že hneď. No, že na to pozdíš. To píče neviem písať. No, ale mne už pomalé offeringy odchádzajú, už nemám žiadne na tieto postave skoro. A nemám sile preboha, ich to mám strašne. Nestihol som zadať offering, dobre, GG. Alebo možno, že som stihol a je to ten fialový, ktorý som mal kliknutý. Ale ne, to nemáš žiadne ony. Nemáš ani toolbox, ani ja nič. Ja viem, nestihol som nič. Jak 2 minúty sme dostali a pozerali sa na teba. Možno aj 3. Hej, dal som si ten fialový. Vrak mám väčšie sťažce, čiže chodí hneď z okna a asi nebude mať nejaký efekt. Čo má vrak väčšie šťastie? Vrak? Vrak nemá šťastie. Vrak nedáva šťastie. To nebol vrah, ale som zaujíš, že čierny ok, to je nič, som retard. Boha, ale tá hra, tie okna, to je odpad, do piče. No. Dobre. Ja sa teším na to video, ja som ťa v sekundu postavil. 0,01 stotiny sekundy proste a... Jako už bola. Počúva, ale jak ma mohol utunelovať takto, chápeš? Takýto kokot čistý. Ja neviem. Ešte ako si vravol, že aká pohodička sa s ním naháňaš. Vidíme, to bola pohodička. Kým som normálne druhú paletu nehľadal 20 rokov a potom ma nejebol. Počúva, ale povedz mi ten súhrn eventov. Jebol ma v prvej palete, hej, tak ma prvýkrát zložil. Hej, druhýkrát ma zložil tak, že ma Peter healo a v sekunde ma zložil. A tretíkrát ma zložil tak cez okno normálne, keď som bežal na druhej strane. No povedz mi, že čo to je za život. A náš odišiel od genu, je to kokot vyjebaný konzolista, no aj na páčkach, ty kokot, no aj prsty by som potrhol, ty kokot, aby už... Vieš kvôli čomu? Vieš kvôli čomu? Lebo som ho predbehol, že vraka. Nie mu muselo cinknúť. Hej, toto je mich. Ako to robíš, že on mi ukazuje rukou, že mám ísť preč? To sú emoty, ale ja neviem, jak sa púšťajú. Ale ma to blokuje.
ste... Čo vrak? Ty ako vzade robíš chicken? Hej, ja som tu vedľa šaku. Pred ním som. Ako je ten hák? Ako je ten hák? Zle ideš, naspäť sa vráca. Je tam. No, poj. No, to hneď ide rýchlejšie. Ešte ja vám dodám 15%. Je za nami v dome, ja. Preč, to je tento pičus. Nekúkajte sa na neho. On je retardovaný, či ma nevidel? To je v pohode. Nie. On je jaký rýchly. Zas ide po mne. Mňa to nechalo opravovať, chápeš? Neviem kde je, ale idem do piče. Ďalší tunelár na teba. Jak ja zase zdochnem prvý tak, že ma učupí, tak sa normálne ovýšalujem tú hru. O, nie, neboj sa. Sa dielem o pivo. Tak to pivne si bol jeden. Kde si zavesený pre Boha? Pri tom genie do Krista, vy retardi. Čupí ma. Dobre? Vidím. Len aby ste boli tak zľahká v obraze. Vidím, jak tam chodí. Išiel niekomu dole, asi. Máš hej, išiel dole. Nie, išiel ku mne. Ja to počujem, tak je blízko mňa. Nemôžu ísť pivnici, lebo ja ako som... Ako mám sa zhodiť, chlapci, alebo idete to skúsiť? Ja by som šiel, ale ja som to počul. Nejde zase ku mne. On asi videl, že som urobil totem, alebo načo? Videl Petra asi. Nie, nevidel. Zhazuj. Už ide naspäť, ide okolo domu naspäť, ide naspäť. No ale skús jak tak, lebo už budem mať dikáčko. Počkaj, ja ho dám, máš borové tam? No už som v kurve vyjebane. No tak to bol na milisekundu. Keby Petrik nepovedal, počkaj, tak ťa mám. Ale ja mám robiť ten, vieš čo? Vedel. Videl ma, že? Ide po tebe. Ide rovno po tebe. To nie je život, toto je bolesť. Toto nebude ďalšia paleta? Len tá jedna okolo, ktorej som šiel? Tam bola jedna. Ja viem. Len proste som si myslel, že ďalšia paleta nebude 10 km, ale bude tak na neviem... 5. Dobre. Nice, ty kokot. A ten náš čo robí? Toto je vieš? Chuj. Beží po tebe. Máš ísť pomôcť? Po mne? Po mne ide. Po Fejslavovi. Tak idem ja po vás. A ten náš čo robí? Opravuje. To nejaký rýchly. No to mu ver. Už nejde po mne. Už nejde po mne. No. A netrafil ma. Onko paletka. Ja sa postavím aj sám. Dovidenia. Co dá? Nemám na to perk. Je stále po mne. Ja sa helikujem. Nejdem niekde do rožku sa učúpeť, ja už sem kľud chvíľu. Je po mne. Čo som spravil? Chvíľu kľudu. Tento self-care si musím zohnať na svoju postavu. No, to mu potrebuješ. Ok, som dole. Opravujte. Nič, mali by sme stále začať opraviť. Mali by sme, ale... Ten náš čo robí? Opravuje. Ako počujem, on má ako tie háky, že má normálne centimeter od genu hák. No. To čo je za hák? Poďme, je tu na polke. Idem k tebe. Dáme tento tu, on je na polka, ale ti mňa za Petra. Hej. Neviem, kde šiel. Ale videli ste, že ja sme niekde šiel, takže... Toto je čupičko, chápeš, vyjebaný? Mhm. Poďme tam nabehnúť. Vidím ho. Dobre, náš ho asi bere.
Mal by ťa zaťať. Motá sa koho toho našho genu. A už beží za vami, už beží za vami. Hej. Ja opravujem jeden solo gen v domčeku. Solo? Ja... Počkaj, ma vidí. Za Petríkom. To zaťaš pe... Išiel do toho domu. Počkaj, ja ťa healnúť. On ma videl. To sú paletky už v kurve vyjebanej. Táto paletka tu už není. Dá sa to vojsť niekde do tohto domu? Nedá. Dobre, som mŕtvy. Som mŕtvy. Kurva vyjebaná! Boha, ty si ševia, kokot. Do piče! Toolbox mi došiel. To je škoda. Čo? On to na mňa vysnul. Ty kokos, mohol mi dojsť ten toolbox. Krúti sa okolo šaku, išiel tam, kde bol Peter. Zdrhaj. A nie. No. Ďakujem. Ide hneď po mne. Tu už nie je žiadna paleta. Ja som ho vyblokoval, utekaj, kade rašie. Snažím sa. Snažím sa. No ja som ho ďalej zablokoval. Okolo tejto palety by som mohol vydržať bežať. Choď ho postaviť zatiaľ, Peter, ako ho nepostavíš. Ja som ja už na cestu. Dobre. Na poličke príjemnej. Tak toto nestíham asi. Zabi, hele, ma... Ja nemám toolbox. Ušiel za Jakubom troška postovať. Málo to bolo priestoru okolo tej palety. Ale bohužiaľ, keď sú na tejto normálne... V mape je normálne 4 palety, tak si nedá vyberať človek. Prvý popravi ten gun. To čo bolo? Je ho tu zastrihalo. No on má lagiach, kokot. No on má lagiach, kokot ten vrah. No tak to sú tak zlé tie oné brány. Oné strepy. Super. Jak to máte s otváraním? Bežím k nej. Začul. No to je tievka. Keď tak utieš, ak sa ti bude dať. Ja som pri druhej brane. Aj tu otváram. Tak otvorí ho uteč. A ten náš čo robí? Ja že ti poviem. OK. Hej, on utiekol. Tak uteč, domino. Hej, otváram už jedna, tri štvrte. Myslím, že meter od brany, Peter tiež, ale tak uteč ako, tak, ako takto. Je pri mňa asi. Hej. Aha, počkaj, tak asi krátka prijazdovka bola. Teku. No, kde je? Ale ako na taký vrah, tak... Tak aj tak, sme celkom dobre. Och, ja som všetko klem rivoze. Najlepšie je, že ja som tu mal cestu do 9 a normálne som skoro 11 po týchto dvoch hrách. To je smutné. Ja neviem, prečo sa smiem. Nie, na piču. Žiadny škoda na to s nikto to. No to uver. Ja si normálne dám offering, že začnem čo najďalej od vraha, lebo ja to už nebavím. Ty kokso, tam má normálne boky väčšie, jak ja budúcnosť.
No, ešte, že tak. Hruška takzvaná. No, píču. Á, jeden je tu. Počkaj, halo. No. Kto dával ten Black Ward? Ja neviem. Ja som to nedal. To mohlo byť kľudne aj oni teraz. Ja zatiaľ každú hru to padlo. Podľa mňa to nemohlo to byť vrah, mne sa neotočilo jedna mince. Mne sa dve neotočilo. Mne sa neotočilo. Ja som si dal one, že start as far as from killer as possible. To som si dal aj ja. Tak budeme dvoje. Tak to mňa môže rovno dodať hook. No, však aj dúfam. Nestačilo po týchto dvoch hrách. Ja to idem rovno zamieriť do takého kričku. Tak najlepšie bude, keď teraz nám hodí normálne 2x2 mapu a aj tak pôjde hneď ku mne. To ma odpáli. A farma, no. A som rovno pri Jakubovi, ja to som nedal ani. My sme tu všetci. Aja. Zmizni mi z očí. Tak dúfam, že to príde. Ani tu nič necinká okolo nás, to je dosť nepríjemné. Mhm. Ešte keď je Patrick takto. Obsessed. Dneska ja plus slovička, to není pokričo. Ej, no. A tamto rastlina biela vyzerá jak totem. Ja som tiež našiel len totem ináč. Aha. Ty si skurvený had, Peter, do piče, aj tam zajebem, ja ti zlomím nohy, ruky, všetko. Čo to zhodilo? Však ty si zhodil expo s totem. Toto není život, toto je bolesť. Toto je bolesť. Ako som to mal vidieť? Mal som si typnúť. Je to teleportička príjemná. Mhm. To je na činganka. Tá naša sa schovala v skrini, chápu, že aj to prešlo. To je halus. Čo za tebou, Jakub? Ja viem, ale nevidela ma, aspoň dúfam. Ale ako trakuje ma kvalitne. Furt ju počujem. Pogeno, nás tak pôjde tam. Dal som space! A nič to neurobilo! Počujem, mňa tá hra nenávidí. Nenávidí ma. Chápeš? Pozorám na to. No no jedno, chcem, aby som si jebol štiri ty kokot. Odseknul si ruky ty kokot, aby som nikdy to už nezapol. Ja čo som predtým vybuchol. Jeste takto po Jakuba, tak ja idem. Naša tam beží. Nezdá sa. A sa to snaží ináč. Som zbiera body. Veď ide na späť. Ale to sú, ale ináč to sú, keď sa pozriete tie haky, to strašne nakope. Ja už zase počujem veľa seba. Skurvená piča, tunelárska, normálne zlomil by som jej nos, skurve! SEDOKLO! ČO JE TOTO ZA ŽIVOT DO KRISTA?! ČAK TOTO NENI ŽIVOT! Chápeš? A to som ešte plný entu kurva zjazmu! Vyhlásil, že ideme na fialové ranky! Ja idem tak do piče! No ne, hodiť slučku, ty kokot, hodiť sa z mosta, alebo sa hodiť pod vlak, ty kokot, to má najbližší asi. Ale už ste po mňa, keď... No to ti hovorím, hneď hodí otočku a hneď ma tu nájde. Ty si dosť dlho obsled, to ja nechápem, prečo nejde po tebe. Hej, kokos. No healuj. A ten expose druid hex, čo zase znamená, či čo to je? Že keď ho zrušíš ten expose totem, tak všetci budeme expozené na minútu, alebo na koľko. Čiže tam bude dávať na ranu. Aj takto, až ona bude stále vedieť. Nebude... Dobre, moja ma zarezala. Ona má... Dobre. Máme len 3 gény. Ja mám za chvíľu 3 háky. Akože... Je tu? Jakob je tu? To vrahovi neutečieme to, ako s tým by som nepočítal. Naháňa ma. Dobre. A jak ma hitla, veď... Nehrá tak ten život. Zelená ma hituje na 100 metrov odo mňa.
To bolo rýchlo, ale ja sa strašne ťažko naháňa, lebo to pri nej nič nevieš. Pri nej všetko vieš. Nie, ty si zvyknutý, lebo na ňu hráš, ale ja napríklad čas čo vidím po pol roku hrať, ide sem. Prečo ma naša zhodila? Pri mne. Dobre, idem po Frisla. Ja neviem, čo sa Jakubovi smejem, keď ja som na tom rovnako zle. Ja som nemal motiváciu, že ideme... No. Do fialovej. 3 hry po sebe. Ty sa hilneš, alebo potrebuješ podporu? Hilnem sa. Tak ja idem do piče, lebo ja sa bojím zdržiavať pri tebe, ty si taký ľahký síl teraz. Nejaký update na vraha? Je to vyjebaný had. Tak, takže nič nové. Hm. Mám všetky háky vždycky pri sebe. Viete, pôjde niekto alebo idem tam? Ja mám celkom dobre rozhodobený gen, popravde. Tak ja idem po ňu. Ide po mne, bež po ňu. Bežím. Bež po ňu. To je tak vyjebaná mapa. To je tak vyjebaná mapa! Ja som mŕtvy. Breťa? Ja som hneď pri húku. Toto je najpriebanejšia mapa v histórii. Samé slepé uličky. Dielo na tebe, Jakub. Ja sa zúdam CTRL a budem dúfať. Ide po mne. Pri tebe? Ide po našom. Hej, lebo ho počuje. Strašne špinavú hru hrá tá piča vyjebaná. Znaláka mi ju tu. Ale zhodil som oný hak. Pekne, Peter. Takže možno sa vyjadečko, ale... Nedal by som sa to ruku do... Dočiahne ďalší. Milimeter mala. A cíle. Tiež, škoda. Hej? No, paráda. Cíle. Pekne, pekne. Tu div zarezal. A kúsok. To nestihnem dobehnúť k tomu haku. A má hluk hneď veda sa. Hej, ja ho vidím. Som piči kurve vyjebanej. Zlý smer som si vybral. Choď zhodiť Peter, ak môžeš. Idem na celo hýlem milimetrik. Bežím. Nech zabednia všetky okná v tej hre. Na čo tu sú? Ja si ho netrafil. To, že som ho netrafil, je jedna vec, že som sa tam zasekol jak kokot. Ale to, že som cez to okno normálne prechádzal jak spomalený film, to už je druhá vec. Ja som ťa videl, že ťa zavezal ešte predtým, ako si mašiel do toho okna. Hej, ja som tam liezol cez to. To je potom dobre dostrihané. To je potom dosť dobre dostrihané. Víš, Petr, hrané heč. Prážkovec. Poď, Petr, kľúč. No, to si práve prehral. To by ťa nevidel, ale neby bola slepa. Dobre. To sa nezrie cez okna. Ako knižka. Tak to sa nemá čo robiť, keby tu vás mám paletky a oči.
Ale strašne málo pali jeden môj nestretávam. A, ona mi hľada heč. Nie? Podľa mňa hľada hak. Veď hak ma tam... Ten bol zničený. To mi nehovor. Jakú? Choď do píče. Budeš nahnevaný, keď ja predbejím. No ty v pekle, ty had. Ale na druhú stranu, že ak si mi zlepšil náladu. Pičus. A to ona dostane taký achievement alebo niečo, alebo to robí len tak, spodneme? To robí len tak. To máš ako keď chceš byť charakter, tak... Napríklad ja keď stretnem a v kara nejakého, tak ten tak ostatných pustím. Hej, niektorí to robia takto, že proste zabijú všetkých troll a jedného pustia. Piču sa. 12. Expert survivor, ačinke. No už ma drží len jedna palička v 11. To počúva na to, ona jak ma našla vždycky? Jak ma takto dokázala prenasledovať? Keď ona nevidela žiadne scratchmarky, keď sa portovala. Bitter murmur, keď si opravil gen možno. Ale ja myslím na začiatku. Úplne na začiatku hry. Ja som bežal cez celú mapu šípkou, čo najďalej od nej. Ona sa 3 razy portovala za mnou a 3 razy ma normálne furt mi bola v petách. To je halus. Ale že mala len 23 000 bodov, to som ešte tiež ako extrémne prekvapený. Poďme ešte jednu hru, nech som 11, nech dám pasťu do monitora. Dovidenia. A to ja som plánoval normálne dneska. Som si hovoril, že ak to nikto nebude, tak po obede si zahrám za vraha, možno zapnem stream, si to porelaxujem, bude relax, pohodička. A vy svine ste ma normálne presvedčili ísť normálne búchať do stola na Valorante, búchať do stola sem. Ale bez, no? ber to tak, že ak je kvalitný kontent, no? To búchanie do stola. Krátom. Ja som sa chcel tešiť z fialového číselka v pravo hore a nič. Ale moje srdco, Peter, moje srdco. To nikoho nezaujíma, to je... Každý vie, že ty nemáš srdce. Show business je ťažký. Pekne. Židáci. Ja som... Ja sa dal offering. A načo by som ja niečo dával, keď ja zdochnem aj tak v prvých 5 minútach hry? Ma celkom baví hrať sa raz na Nursku. Hrávam za one. Včera som si kúpil tú pičovinu manku s deskou. To je tiež akože zábavný gameplay celkom. Prehal, takže ma to bolo, no baví ma to. Škoda, že som videl 3 sekundy zo streamu, potom mi to 5 sekúnd načítavalo. No. A tak som to včera pozal. Také nekvalitné. No to tak, keď ako má proste zdrojovú kvalitu, všetko je to raw. Hej, takže si... moja zdrojová kvalita je len 3000 bitrate. A to si predstav, keby som tam napálil 8000. By som ho aj nenačítal. Ja isté. Počúvaj, on je zas príjme. Je to pascovník. Nejaký hex čítal vpravo. Išiel do domu v strede. Ja som vybuchol gen, pôjde sem isto. Išiel tu. Videl máš? Ja ti ho tuto vediem. A on má, viete čo? Thrill of the hunt, čiže vidí, keď to tam vyskúte. Ty si ma prečo tam zasekol, mi povedz, Felisa. No som to už chcel otvoriť. Ty had. Aj tak halo, že hitol teba, a nie mňa. Nahňaš sa? Ja som videl to témy. Ale aj tak neoplatí sa ti ich brať. On vidí, keď ich klincuješ. Hej, veď, preto aj vedel. Ne. Tu našla jedna na kopčeku. Dva pasu podo mňa. Vidím. Od steny. Kto tam beží? Náša. Ide ťa zhodiť. Dobre, naháňam. Prosím, okno funguj. Výborne. Ďakujem, hra. Však inakšie, ja som sa tiež teraz už naučil tak, že 5 metrov pred oknom sa stlačí medzerník. A funguje to zhodu. Vyjebal sa na mňa. Možno je to tunelár. A možno nebude tunelovať túto hru mňa. Ale možno. Tunelár.
To kto letel z okna? Ja. To bol asi vrah, nie? A vidím ten oný, vidím ten hex. Idem ho dať do piče. Aj, ja vražne si môžem pobrať tieto temíky. Stíham to? Nestíham to ani kokot. Toto je na piču na tomto hextoteme, že on sa strašne dlho klincuje. Ale že strašne dlho. Nemám jediný gen. No. Prosím? Ja ti jebem ťa, ty piča hra. Budem a môžem. Teda si. Patrik! Naháňam sa stále. Už na to furt počne ten totemik. To čo je s tou hrou?! Počkej, to je ťa? Vedele mne sa každú hru stane? Že som pri palete nachystaný, mačkám space a nič to nerobí. Nice, ďakujem. Aha, tu je vlastne klopček ešte. Prosím, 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 prosím. Nice. A prečo? To si šiel do tej mojej pasce, je? Ja som sa nechytil, Petrik sa chytil, že? No. Nevedel. Ja. Nie tu je, mám ho vzať alebo? Ty si taký jebo. Aj to piče. Ďalej ho tam. Boha, to si fakt nevidel? To som fakt nevidel. Moja myseľ bola zameraná na tých 1500 vodov. Ale bacha, lebo pascuje to všetko. Poďte ma zhodiť naše PPG. Idem tam. Pascuje geny to. Ja ho bežím zhodiť. Nebež. On ide ku mne. Ty ja si skontroloval ten totem. A tiež ja debil, že som sa zaschovával vlaň. Ideme sa tu pohylovať všetci? Pome. Však sa naháňa svojí slavo. Tak nie, Peter. Maj nás, piči. Had. Bol som sničiť tam ten rovný, keď sa naháňal. Kde ste? Pod tým hákom. Pod tým hákom? Isi sa nepohyl? Veď na čo keď sa naháňal s Frislou? Boha, ale je rýchly. Ja to rýchlo hýlujem. Dobre. Bože, mne sa nechce spacovať. Vidíš to túto paletu, by si strasitil do pasce. Vidíš, lebo som ho slepý kokot. Riem, že tu si vyprodukoval, za čo si sa trikrát pomýlil. Kde si to zapasco, ale neviem kde. Typa mi furt pasca. Nevidím ho. Vidím ho, a on vidí možno, že aj mňa. Ale nejde po mne. Ani po mne. Videl niekoho z vás? Nevidel. Mne sa zdalo, že nás videl, ale... Mne sa tiež zdalo, že sa na mňa pozrel. Mňa zazrel, ale nevidel ma. Iba ako prešiel. Hilniem ťa, stoj. Jo, ten hex nikdy nechytíme. Mhm. Musíš sa naučiť healovať rýchlejšie. Prosím? Oh, bednička. Bacha, není možné, že ťa... No, nás videl. Ne, tu už nie sú žiadne paletky. Ide po tebe, Jakub. Hej. Mm-hmm. Nevidíte náhodou, keď napadá žiadne dňu? Zober si ho, Peter. Ide po tebe stále. Tak, to je potom paletky. Čistý skurvenec. Nie, ty si hajzel, že tak rozmýšľaš. To pasť bude aktivovať. A keď nie, on možno to nespadne. Ja sa s ním ponaháňam chvíľu, ja sa môžem aj zavesiť, takže...
Ja som v pohode. Tie paste skúsim nechávať, a budeme, deaktivujeme ich, alebo nechávame tak? Deaktivuj. Ale kurva, je s tými oknami jeblými. Niekto sa chytil do pase a on šiel po ňom. Nie ide potom gene, A nejde potom gene? Ide smerom na ten gen, Peter. Tak, ja neviem, on proste mení smer jak retardovaný. Pohodička, máte kedy? Zaháňam sa, poďte sa vidieť Jakuba a dorobte gen. Ja ho zoberiem na druhú stranu. Je tam taký gen nachystaný? Kúkal sa na mňa. Nechal sa... Čupi. A to je svoj spôsob. Tak ja spravím tento gen. Ja aj tak tam drop, hej. Hej, náš je tu za rohom, takže vy tam one opravujte. Ja idem k tebe, hilu, takže pane. Spôjdeš rýchlejšie opravovať. Prečo ma čupi? Prečo zo všetkých ľudí čupí mňa? Nebojš poznať tvoju reputáciu. Hej, že to šíri ten chýr medzi vrahmi, hej? A tá naša nech nejde ku nám, keď to nájde. Furt ma čupí, furt. Prečo, ale čo som mu spravil? Tam máš veľa bodov, tak už cítiš, že potrebuješ zmenu. Hej, potrebuješ, že cíti tam, že potrebuje ručnú brzdu vyjebanú, hej? To healujem, ak chceš. Abo choď po Jakuba, ja sa to healujem. Aha. Nie. To ideme hrať takto špinavú hru. Jaj, do piče. Si mal povedať, ty debil. Ja som nerátal s tým, že sa takto rozbehneš. To je najviac od pičovina. Čo sa z toho nedá vymotať, nedá. No. On to ide takto čupieť, hej? No, on to ide takto čupieť. Jedem za tú pastu. Je tu pasta. Taká, hej, teď tam súde. Teď tam ohnivom súde. Za mnou choď, Peter. Aby sa vyhol pasti. Tak. On ide po mne. Nejde po mne? Ide po mne. Teraz ste mu nechali hook. Počkaj, on sa sekne, on sa chytí. Nechytí. Pojebaný pičus. Ja otváram bránu. Jak sa tam mohol vopchať? Normálne tá pasta bola na celú šírku, on ju obišiel, chápeš? Tak to je blázen. Ja k tebe, Jakub. Otvorím bránu? Idem na ňu chodiť. Otvor, hej. A uteč. Utekám. Blázen. A tá naša bola štvorka, on osmička, hej. To vážne, tak to je úlet. Taký to vyjebaný čupič. Počkaj, to naša čo robila? Ona ešte v druhej bráne, to je jedno. Ale... On je pri tebe, takže ona by to mohla ešte vymyslieť. No. Tak ona čo robí? No dobre, tak ona išla zdochnúť. Ty kokos, Dead Hard v akcii. Štvorka to je, musí niečo ukázať. Dobre, som jej neveril, ale bol tam taký gameplay. Som aj istú štvorka. Deer Stalker, unlocks potential. Aha. Ako taký dobre. Zaujímavý build. Kolotoč riadny. Každopádne, level 10 je tam. Však Jakub. Jak blázni. Čo ako? Dopíči, už si mal byť na pol ceste kurva do posilky a netreš toľkovať tu. Však ja mám ešte 15. Aby som ti za tých 15 mil nevykrútil krk ešte náhodou. To by si to nestihol ani prísť pri tom, že Jaj, ty had.